Povesť o čiernej vode. I zaumienili si páni galantskí, že s príchodom nových časov aj do ich kraja nech železnica vedie. Kto po kroku neotvorí dvere, v prepadlisku dejín skončí. Úkol to bol neľahký, lebo hoci na Žitnom ostrove pohorí nechyrovalo a tunely sa nemuseli stavať, pôda tu skúšaná stáročnými povodňami vratká bola a koľaje aj tu na niečom museli stáť. Prizvali teda mladého, ale skúseného staviteľa Ambróza a ten krajinu preskúma i rečie. Pod celým ostrovom Dunajským sú hory Štrku, ktoré sem riečne korytá nanosili po celé veky. Vyťažme Štrk a položme naňho trať. A tak sa i stalo. Lopaty stoviek robotníkov sa zaborili do úrodnej zeme. Pozdĺž vznikajúcej trate vykopali obrovité jamy, hlboké a široké, že by sa celé dediny do nich zmestili. A keďže na blízku sa rieky Váh a Dunaj kľukatili a rozlievali do spleti ramien ako tepny samej matky zeme, voda ako krv začala z nich presakovať do vzniknutých jám. Jamy, ktoré najprv pripomínali čerstvé morové rany, sa plnili priezračnou vodou, až sa zmenili na jazerá. Jazerá to čarovné, s jagavou priesvitnou vodou, ale takou hlbokou, že nepripomínali modré oči mladej dievčiny, skôr temný pohľad satana. Galantskí páni boli spokojní. Až ku ich honosnému kaštieľu sa niesol veselý piskot lokomotívy. Do Galanty a okolia prúdili noví ľudia a železnica prinášala do krajiny prosperitu a rozkvet. Všetko by bolo v poriadku, keby nejestvovali nadprirodzené bytosti ako napríklad pán Váhu menom Vagus. Ten žiarlivec, vidiac úspech ľudí, podpichol pani Dunajských vôd. Zamysli sa, pani vôd Dunajských. A či my, rieky, chceme, aby nám ľudia vodu z korít kradli? Nám, ktorí nikdy priamou cestou netečieme, len krivoľako podľa toho, ako my chceme a nie ako chcú druhí. Ale vidím, že tebe to nevadí, keď za teba rozhodujú iní, akou cestou máš ísť. A takto aj inak jej podsúval jedovaté reči, aby ju presvedčil o svojej pravde. V skutočnosti však nevedel získať jej srdce a takýmito rečami na seba upozorňoval. Nuž pani vôd Dunajských napokon privolila, aby ju tieto reči obmotali ako korene stromu v lužných lesoch a šla sa na tú zvláštnu ľudskú činnosť podívať. Keďže sama bola vodou, poľahky prešla z Dunaja až do jazera pri Galantskej železnici. Tam vystúpila z čiernej vody a na bytosť podobnú ľudskej sa premenila. Nie náhodou sa vynorila z jazera práve vtedy, keď na brehu stál Ambróz, pôvodca všetkých zmien. I ten uvidel zvláštnu pani, ktorá ani človekom nebola, ani vodou. Namiesto vlasov jej dolu krkom riasy padali, namiesto šiat priesvitný závoj z vodných kvapiek ledva prsia zakrýval. Celé bledé telo, pružné ako šťuka, jej šupiny pokrývali a leskli sa na slnku ako strieborné mince. Pani Dunajských vôd sa pýta: prečo kradneš vodu z mojej rieky? Ambróz sa zháčil: nekradnem vodu z tvojej rieky, budujem železnice, aby som pomáhal ľuďom. Prečo zamkínaš moju rieku do hrádzí a nedovolíš jej, aby tiekla ako sama chce? Lebo chcem pomáhať ľuďom, aby netrpeli povodňami, krásna pani. Celé veky, hádam, nikto nikdy vodnej pane nepovedal, že je krásna. To prekvapenie nedokázala skryť, zostala v nemom úžase. Ambróz si túto jej slabosť i hneď všimol. Pristúpil k panej a dotkol sa jej rúk, až sa vodná hladina za ňou zavlnila. Keď ju poboskal na chladné pery, jeho tvár mokrou zostala. Okolo priesvitnej panej sa zhromaždili ryby z celého jazera a pustili sa chvostami mätať. Pani Dunajských vôd zostala očarená stáť ani vodný stĺp a chlad z jej tela sa začal vytrácať. Láskou zahorela.
I využil Ambrós túto chvíľu a láskou roztúženej pani Dunaja začal nadbiehať a zahorúca kuť jej očarenie, len aby mohol stavať železnicu ďalej. Sľubujem, krásna pani, že už nevznikne žiadne umelé jazero, ani žiadna ťažba štrku, že všetko zastavím. Len sa viac nestaraj o dianie v tomto kraji. A ona mu uverila. Lebo láska ju oslepila, nechala veci tak a iba s Ambrózom tráviť čas chcela. V závoji lásky čas plynul a ona akoby slepá bola. Ambróz ju zabával a na iné myslieť nenechal. Prešlo času a dunajská pani začala mať zlé tušenie. I zašla na polia. Aj hľa, čo jej nádherné oči uvideli, s hrôzou zistila, že vzniklo obrovské množstvo umelých jazier, že Ambróz vôbec nesplnil, čo sľúbil. Železnice sa začali rozbiehať všetkými smermi, ramená rieky vysušené, všade samá hrádza. Nešťastnej panej sa prihovoril opäť žiarlivec Vagus. Vravel som ti, aby si ľuďom neverila, ale kto chce kam, pomôžme mu tam. Chechtal sa zlomyselne. Už sa ty spod ich vlády nevyslobodíš. Panej to zlomilo srdce. Rozbúrilo to v nej veľkú zlosť. Tmavé oblaky začali zmrákať sa nad celou krajinou. Nečakala už ani minútu. Ambróz, hľadajúc svoju paniu, v tom nečase tušiac pohromu, prišiel k jazerám a tam ju zbadal. Prikročil k nej a chcel ju opäť boskať. Oklamal si ma. Nebudem ja v tvojom svete, ale ty v mojom. Tu vodná pani pod ním podmila štrkový násyp a Ambróz padol rovno do jej priesvitnej náruče. Vlasy z rias ho uzamkli do uzlov, čo už nikto nedokázal rozviazať, a spolu s ním sa ponorila do temných vôd jazera. Tam ho premenila na rybu, aby sa už nikdy nemohol vrátiť na zem. Dnes to jazero ani inak nevolajú ako čierna voda. Keď prídete na jeho breh, zbehnú sa k vám všetky ryby z jazera. Smutnými očami na vás budú pozerať a vy môžete hádať, ktorá z nich je premenený staviteľ Ambróz.